Ponúkame na predaj priestor o výmere 172 m2, ktorý sa nachádza na prvom nadzemnom podlaží na Račianskej ulici. Priestor je v stave holopriestoru, je súčasť rezidenčného objektu. Priestor je, ako môžete vidieť, je to novostavba, je členený tak, že sa tu dá vytvoriť viacero samostatných kancelárií, alebo teda podľa účelu využitia viacero miestností. Priestor je členený tak, že každá jedna tá časť má vlastný balkón, ako môžete vidieť. Toto je tá druhá časť. Toto je ďalšia časť. Je krásne presvetlený, vzdušný a s nadštandardnou vnútornou výškou. Kúrenie v priestore je zabezpečené prostredníctvom týchto podlahových jednotiek, ktoré sú pri každom jednom okne. Je tu predpríprava na vzduchotechniku, na výmenu vzduchu, takisto ako aj klimatizáciu, ktorá je v tejto časti v rámci vstupu. Tu je iba také vytvorené, také sociálne zázemie, to znamená jedna toaleta a jedno umývadlo, ale samozrejme, že dá sa to rozšíriť na viacero toaliet, umývadiel v tejto časti, ako aj možnosť sprchy. V tejto časti môže byť kuchynský kút, tým, že tu je stúpačka, kde sú odpady. Ako som spomínal, priestor je krásne presvetlený, celá táto stena je lemovaná oknami. To znamená, že pre niekoho, kto potrebuje mať kancelárske alebo podnikateľské priestory takto presvetlené v takejto zóne i hneď na Račianskej ulici, tu je hneď električka, tak sú to možno takéto ideálne priestory. Tu je v tejto časti balkón a tu sú vstupné dvere, ktorými sa vchádza do priestoru. V prípade záujmu, doplňujúcich informácií alebo zorganizovania obhliadky sme vám plne k dispozícii.